Môj zrak ma obmedzoval, musím povedať, pretože veľmi ťažko sa žije s tým, že okolo mňa ide môj známy priateľ, ktorého poznám dlhé roky a keď je trošku ďalej odo mňa, tak ho nespoznám a myslí si, že som namyslená, ale to je naozaj len preto, pretože sa mi proste jeho tvár rozmazáva. Takže obmedzoval ma najmä aj v mojej práci, keďže potrebujem naozaj aj na javisku vidieť trošku ďalej alebo aj na kamere spoznávať svojich kolegov, tak musím povedať, že byť trošku slepšia je veľmi náročné a obmedzujúce. Rozhodla som sa najmä kvôli tomu, že som prišla na kontrolu k pánovi doktorovi Veselému a ten mi povedal, že keď ešte budem nejaký rok nosiť kontaktné šošovky, tak prídem o rohovku. Na tejto očnej klinike boli operovaní všetci moji kamaráti, moji známi a priatelia a aj moja blízka rodina, takže som mala skvelé odporúčania. Mala som obavy, že tá operácia nedopadne dobre, alebo že sa niečo poškodí, alebo že sa mi s tým okom niečo stane v budúcnosti, alebo som mala obavy aj z toho, že som videla starších doktorov očných kliník, ktorí nosili okuliare. A tak som nad tým stále premýšľala, že prečo oni majú okuliare, ja si to mám dať operovať. Rozplynuli sa presne, keď som prišla k pánovi doktorovi Veselému, ktorý má fantastický prístup a vlastne celé mi to od začiatku až do poslednej bodky vysvetlil celý ten proces, čo sa bude diať, ako sa to bude diať, ako bude operácia prebiehať a čo ma čaká a že v podstate nejde až o tak závažnú operáciu. Pamätám si, že som prišla na kliniku, mala som takéto predoperačné vyšetrenie rýchle, kde mi zmerali zrak a tuším tlak, očný tlak. Prišla som na sálu, ľahla som si, dostala som plišaka do ruky a už si len pamätám, ako vlastne to trvalo asi zo pár minút. Ani neviem, mám pocit, že asi 10. A bolo všetko hotové. Pán doktor povedal, že to je všetko. No a keď som odchádzala z kliniky, tak si pamätám iba, že to bolo také rozostrené. A celý ten zákrok trval podľa mňa dokopy 15 minút. Myslím si, že áno. Už som spomínala, že som dosť veľký riešič a premýšľač, takže čo to som si naštudovala doma. Pýtala som sa aj svojich známych, ako to prebiehalo u nich a v neposlednom rade som sa všetko pýtala pána doktora, ktorý mi to od A do Z vysvetlil. Musím povedať, druhý deň od operácie som ani nevedela, že sa niečo dialo. Už som asi spomínala, že v mojej práci sa niekedy musím prevteliť do iných postav, ktoré proste nemôžu nosiť okuliare a je to pre mňa obmedzujúce. Takto vlastne sa zobudím, nemusím riešiť šošovky, nemusím si čakať niečo do oka, ale proste vyjdem z domu a vidím. A naozaj ten zákrok bol veľmi krátky a bezbolestný pre mňa, takže nedám na to dopustiť, je to skvelé.